Samotný cholesterol nie je problém. Ľudia sa kvôli obavám z vysokého cholesterolu vyhýbajú tučným živočíšnym produktom, slaninke, vajíčkám a podobne. Avšak samotný cholesterol nie je problém, ba čo viac, tvoje telo ho potrebuje. Problém s cholesterolom nastáva vtedy, keď sa stáva lepkavým a upcháva cievy. A lepkavým sa stáva vtedy, keď sa oxiduje a oxiduje sa vtedy, keď v tele vzniká zápal. A zápal v našom tele najčastejšie spôsobuje cukor a rastlinné oleje a alkohol. Ako náhle znížiš príjem nekvalitných surovín, cholesterol nikdy nebude u teba problém. A ak máš obavy o svoj cholesterol, daj si spraviť krvné testy. Avšak nesleduj hodnoty LDL, nazývaného aj zlého cholesterolu. Pri krvných testoch sa zameraj na pomer tvojich triglyceridov a HDL cholesterolu. Ak je tento pomer rovný 1 alebo menej, si zdravý a s cholesterolom nikdy nebudeš mať problém aj pri vyšších hodnotách. Ak je však tento pomer vyšší, určite vydať spracované potraviny a zhod na váhe.